Ahojte, srdečne vás zdravím pri druhej časti mini kurzu o používaní tarotových kariet. Vidíte, že tu mám viacero tarotových balíčkov, takže ešte si trošku povieme, ako si vybrať tarotový balíček, povieme si, z čoho sa skladá a urobíme si prvý výklad. No, takže vidíte, že ja tu mám aj šalviu, takže si môžeme urobiť spojenie so svetom duchovným a trošku si skoncentrovať myseľ aj takto kadidelnicou a dymom a šalviou. No a teraz vlastne ako si ten tarotový balíček vyberať. Vidíte, že ich je veľké množstvo, takže čo si dobré je, keď sa s ním stretnete ako prvýkrát fyzicky, to znamená, že buď v predajni alebo na miestach, kde na nejakom kurze, kde ponúkajú tieto karty, alebo proste niekde v nejakých priestoroch, kde sa s nimi pracuje. Takže balíček by mal byť teda nový, ale pokiaľ to vám nevadí a viete si ho očistiť, čiže takto dymom, hej, čiže celý balíček sa čistí dymom a zároveň aj každá karta sa čistí dymom, tak potom môžete v podstate pracovať aj s balíčkami z burzy, čiže používanými. Vidíte tarot kameňov, hej, napríklad. Naozaj ide o to, aby vás tie karty oslovili, aby s vami komunikovali, aby vám v podstate vás nejakým spôsobom priťahovali. Že toto je balíček takýto kameňový. Teraz tu je tento balíček napríklad, sú to anielské karty, ale on je taký trošku náročnejší. Vidíte, že tie zobrazenia, čo vlastne na tých kartách je? Na karte je obraz, buď postavy, alebo nejaké symboly, je na nej názov, a je na nej číslo buď klasické alebo rímske. Hej, čiže buď tu máme teda latinu, môžeme tu mať rôzne nápisy na tej karte a kde je nejaká rímska, tu je napríklad rímska, no to sú tzv. Veľké arkány. Čiže z čoho sa skladá tarotový balíček? Všetky tarotové balíčky sa musia skladať z kariet, ktoré majú rímske nápisy, čiže veľké arkány. Karty, ktoré majú latinkou nápisy, to sú tzv. Živlové karty. Oni sú vlastne v 4 takých symboloch. Povieme si potom ďalej, že o čom to je v ďalšom videu. A potom sú to tzv. Dvorné karty. To sú karty postav, ktoré nám vlastne zobrazujú postavy. No, kde je nejaká? No napríklad tu, hej, tu je bez čísla. To sú karty bez čísla. Takže to sú napríklad tieto tarotové anielské, náročnejšie karty. Všimajte si, ako je zobrazená tvár, hej, postava a zároveň sledujte, čo to s vami robí vo vašej duši, akú odozvu. Tu sú alchymické napríklad. Hej, tie sú tiež pre takých náročnejších. Ja som v podstate zistila, že tieto, ktorých potom následne budeme pokračovať v kurze a vykladať, tak tieto nemám v tých farebnom prevedení. Ale pokiaľ teda nechcete nejak sa tým zaoberať a chcete preniknúť do tarotu, tak kľudne si zadovážte aj tento balíček Whiteovho tarotu a k tom klasickom prevedení, hej, čiže v tom farebnom, toto je, keď včera som ho otvorila, tak bol v takom nefarebnom, to je taká špeciálna edícia. Takže napríklad s týmto môžete pracovať. Ďalej tu mám tento opozit tarot, to je takisto pre náročnejších, čiže na karte, alebo tých, čo už dlhšie vykladajú, na karte je zobrazený aj ten pozitívny, aj ten negatívny zmysel karty. Hej, čiže to je pre tých, ktorí si chcú trošku potrenovať myseľ a pri tom spájaní výkladu, aby mali také sťažené to prostredie. Potom, čo tu máme,
kočiči, to je taká novinka aj v Tare, je to z vydavateľstva Synergie, podarilo sa im. Vidíte, že tarotové balíčky už teraz robia s výkladovými knižkami, menšími, väčšími, náročnejšími, alebo len takýmito brožúrkami. Čiže máte v krabičke, toto je zadná strana kočičí tarot, čiže máte karty 78, opäť sa tu pristavím, v každom balíčku musí byť 78 tarotových kariet, je tam 22 veľkých arkán, tzv. Veľkých tajomstiev alebo trumfov, potom 56 je týchto malých a z nich je 4x4 16 vlastne tých dvorných kariet, kde sú postavy a symbolizujú nám konkrétnych ľudí. Toto je teda kočičí. Dáme ho preč. No a k tarotovým kartám si môžete zakúpiť aj knižku. Toto je pre Rider-Waite. Ešte chcem povedať, že veľa balíčkov, v podstate 80% asi je zobrazených na základe Waiteovho tarotu, čiže tohto, s ktorým sme si včera v minulom videu robili to úvodné video. Mení sa tam zobrazenie toho názvu, alebo teda toho symbolu karty, čiže môžu tam byť, ak ste videli, buď anielské nejaké postavy, alebo aj kamene, alebo teraz tieto zvieratá, proste rôzne podľa umelcovej duše, ako to on cíti, tak tú kartu vlastne zobrazí. 78 tarotových kariet znamená ako keby situácií v živote, s ktorými vlastne prichádza do kontaktu každý človek, každý z nás na celej planete. Hej, takže tuto máme knižku, teraz tu máme ešte na ukážku tento už nedostupný tarot Rorík, s tým sa vlastne na Slovensku začínalo, sú to také maxi karty. Hej, je tu vlastne zobrazenie aj kabaly, aj rôznych symbolov, astrológie, proste je to taký svojský tarot, k tomu to veľmi nie je bená knižka a jednoducho treba na seba nechať pôsobiť tie obrazy. Tým, ako s kartami pracujeme, tak tým si vlastne vytvárame určité to pole, z ktorého sa potom čerpá pri výklade. No, tuto máme karty, ktoré boli ocenené nejakou cenou tarotovej, Svetovej tarotovej asociácie. Sú to tieto White Numen karty. Oni sú na základe takých domorodých kultúr zobrazené. Vidíte, že na karte je teda názov. Myslím, že to sme si práve teda hovorili. Čiže si tie zobrazenia vychádzajú z mystiky toho národa alebo tej domorodej kultúry. Čiže takto je to pozobrazované. Čiže všetkých 78 obrazov tu zasa je, ale napríklad toto ESO palíc je zobrazené tu na takto. V ďalšom balíčku bude inak, ale stále to bude ESO palíc. Tá karta sa bude nachádzať v každom balíčku. No a teraz, teda nechajte si čas, balíček si vyberte tak, aby ste s ním rezonovali, súzneli. A teraz si vlastne sme si povedali, že urobíte si taký malý rituálnik, otvoríte si balíček. Ja budem teraz robiť z tohto. Zoberieme si zošit, zoberieme si pero. Čiže balíček máte očistený, áno, nad dymom. Každú kartu ste si takisto nad dymom očistili. Dáte karty naspäť do balíčka. Pripravíte si zošit, pripravíte si pero a mne to svieti slnko, no nevadí. A ideme na to. Hej, prvý výklad. Nič ešte o kartách neviete. Takže si zoberiete balíček. Zoberiete si balíček. Zoberiete si karty, ktoré ste si očistili, ešte nič o nich neviete a zamiešate.
Miešať budete dovtedy, ako to cítite. No, čiže miešame. Tak. Naozaj dovtedy, dokedy cítite. No a teraz buď budete snímať zhora. Teraz ešte neprekladám, ale v podstate sa dajú aj preložiť. To bude v ďalšom potom videu. Buď budete snímať zhora 5 kariet, alebo si urobíte VR a budete chodiť s rukou tam, kde vás, urobte sa taký väčší, tam, kde vás vlastne to pritiahne. Áno, tak tú kartu si vyťahnite. Ja budem robiť teraz takto zhora snímať. A zároveň mám otvorený zošit. Tak. A budem snímať. Áno, prvá karta pôjde doľava. Takto. Druhá karta pôjde doprava. Tretia karta pôjde hore. Vidíte, že karty neotáčam. Ďalšia karta pôjde dole. A ďalšia karta pôjde do stredu. Tak, čiže máme prvý výklad, o kartách nič nevieme. Zoberieme si zošit, napíšeme si dátum. Dnes máme 9.8.2024 a máme prvú pozíciu, druhú pozíciu, tretiu pozíciu, štvrtú pozíciu a toto bude stredová karta. Áno, tak teraz ideme napísať, čo vlastne máme. Čiže vyťahli sme si ako prvú túto kartu, iba opíšeme, čo tam je, čiže štvorka pohárov. V tare máme aj balíčky v češtine, takže na prvú pozíciu si dáme štvorka pohárov. Zapíšeme si. Druhá pozícia úplne vpravo bola táto. A to je 9. Vidíte, že tu už je to rímským, že pustovník, takže si dáme na druhú pozíciu 9. pustovník. Ďalej si dáme na hornú pozíciu, tu sme mali túto kartu, takže to je 3 mincí, to je horná pozícia, trojka minci. Štvrtá pozícia, spodná, je táto karta, 2 pohárov. Čiže na štvrtej pozícii sme mali 2 pohárov a stredová karta je ESO peňazí, ESO minci, no to je nádherný výklad. Takže je to výhra alebo nový zdroj peňazí, kto pozerá. Takže ESO minci v najbližšom čase. Dobre, a týmto vlastne končí toto video, týmto výkladom a na toto si nechajte teda čas, čo sme si teda v tomto videu povedali. Predstavili sme si balíčky, povedali sme si, z čoho sa skladá tarotový balíček a urobili sme si prvý výklad. Zatiaľ nepotrebujete nič viac vedieť. Ak budete mať čas, ďalej si listujte karty, pozerajte si ich. Hej, a pokiaľ dorobte si ešte váš tarotový denník, áno, čiže už si porobte stránky na jednotlivé karty. Ospravedlňujem sa za to slniečko tu, nejak som s tým nerátala, takže dorobte si ešte, aby ste mali na každú kartu jednu stránku. Takže zatiaľ toľko to z druhej časti minikurzu tarotových kariet a srdečne sa s vami lúči a na ďalšom videu sa teším na stretnutie. Janita, ahojte!